Čaute Gule. V dnešnom videu si ukážeme a rozoberieme veci, ktoré so sebou nosievam v kapsičke na bicykli. Tak poďme na to. Tí, čo sledovali moje video o AirTagoch, tak som spomínal, že som nosieval AirTag v kapsičke. Je to malý skladací nožík, ale mňa najviac zaujali vždycky tieto nožničky, multitool, je to nejaká sada kľúčov. Tu mám takýto záchranný balíček, jeho obsah si môžeme ukázať ďalej vo videu. Tu mám nejakú dušu, takéto sťahováky. Poďme si teda teraz pozrieť, čo tam mám. Jeden leukoplastík, dve takéto gumičky, 5 eur, adaptér na pumpu, šrobiky, taký multitool, dve podložky, dva šrobiky k tomu, slúžia na upevnenie kufrov, na tretry. Dobre Gule, to bolo odo mňa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a budem rád, ak mi dole do komentára napíšete, že čo v kapsičke nosievate vy a prípadne budem rád, ak mi odporúčite nejakú vec, ktorú som prípadne ja zabudol, nemám ju a myslíte si, že by som ju mal so sebou nosiť. Takže díky a čaute.